Úplne na začiatok chcem povedať, že som veľmi šťastný, že sme tu všetci spolu a že sa toto deje, pretože trvalo veľa úsilia, aby toto sa zrealizovalo a som rád, že sme tu a že sa môžeme inšpirovať. Poďme si teda niečo povedať o verejnej doprave, čo by sa dalo s ňou robiť a ako to u nás funguje v našom meste. Asi toto potrebujem však. Krátko o mne. Profesionálne sa venujem daňovému poradenstvu, slúžim zároveň ale ako poslanec v mestskom zastupiteľstve, v krajskom zastupiteľstve a tam pôsobím v komisii pre modernú samosprávu. Tam sa snažíme čiastočne zaoberať témami dopravcov, ide predovšetkým o dáta, dopravné dáta, polohy automobilov, vozidiel. Snažíme sa, robíme tlak na mesto, aby dopravca zverejňoval tieto dáta a boli komerčne využiteľné. Taktiež sa zaujímame o svetelné križovatky, máme moderné križovatky a tiež súvisí to s dopravou kvôli prednostnej preferencii dopravy. Nejaké grafy, nejaké údaje na začiatok. V Banskej Bystrici za posledných 17 rokov nám poklesol počet cestujúcich v MHD približne o 1/3. Tento trend bol zvýraznený ešte aj pandémiou, ktorá dala silnú skúšku pre mestskú hromadnú dopravu a žiaľ, tieto čísla sa nevrátili späť na predpandemické štatistiky. Pre zaujímavosť, v najbližších krajských mestách Nitra a Žilina, tam bol dokonca trend pred pandémiou od roku 2013 do tej pandémie dokonca rástol počet cestujúcich. Čiže v našom meste klesá počet cestujúcich, síce nízky pokles, ale v najbližších krajských mestách dokázala mestská hromadná doprava viac lákať cestujúcich. Prečo je tak málo ľudí v MHD? Tento graf môže byť vysvetlením čiastočným. Za posledných 20 rokov sa nám viac ako zdvojnásobil počet registrovaných vozidiel v našom okrese Banská Bystrica. Tento trend je, vidíte, že priamo lineárny a ja sa pýtam, že dokedy to bude pokračovať. A ja si myslím, že je to prirodzené na jednej strane, pretože ľudia si kupujú auta, využívajú ich, pretože je to efektívnejšie, je to rýchlejšie, ľudia si vážia voľný čas, je to dôležitá vzácna komodita, preto uprednostňujú autá. Je to možno aj statusová vec, je to možno aj vec nejakej identity. No, ja niekedy sa s mojou dcérou 10-mesačnou kočikujem okolo OC Pointu v centre mesta a niekedy naozaj cítim fyzicky, že zle sa mi dýcha. Cítim to, že tá kvalita ovzdušia je naozaj nekvalitná. Predovšetkým od tej 2. do tej 5. hodiny je to naozaj neznesiteľné, ale v tých ranejších hodinách, v tej špičke, zle sa mi dýcha a nie je mi príjemné. A ja sa potom pýtam, že chcem, aby moja dcera vyrastala v takomto prostredí, v takomto meste? No ale čo s tým? Najlepšie možno vedia na to odpovedať samotné obyvateľia mesta Banská Bystrica. Pred viac ako 5 rokmi robila Jana Vašičková, ona tu niekde sedí, ahoj, robila prieskum na 500 respondentoch, že či sú ľudia spokojní z MHD, ako sú spokojní. Oni dali nejaké odpovede a boli tam veci ako, že sú málo spojov na niektorých linkách, ide autobus, ďalší ideš o 50 minút. Sú situácie, že idete z centra mesta do Sásovej, idú 3 autobusy, 3 linky v krátkom intervale a potom pol hodinu nejde žiadny autobus do Sásovej. Ľudia si sťažovali, že niektoré miesta vôbec nie sú obslúžené verejnou dopravou. Chýba aj nenadväznosť na železničnú dopravu, prímestskú dopravu. Meškali častokrát spoje. Ľudia si sťažovali aj na hrubosť šoférov, ktorí sa správajú neslušne, spôsob, ako šoférujú. Nočné spoje, kedysi dávno si možno Banskobystričania pamätáte, chodili nočné spoje, v roku 2011 už zanikli úplne a doteraz sa ich nepodarilo obnoviť. Ľudia stále majú dopyt po nočných spojoch. Pomohlo by to mnohým ľuďom, hlavne keby sa prepojili centrum mesta s veľkými sídliskami. Stav zastávok je naozaj v niektorých prípadoch v katastrofálnom stave. Niektoré zastávky nemajú ani vlastne žiadny prístrešok, ani posedenie. Niektoré zastávky nemajú vôbec vyhradený pruh.
Takže je tam naozaj veľmi veľa nedostatkov, čo sa týka infraštruktúry. Web portálu je možno zrozumiteľný, ale chýbajú tam naozaj kopec vecí, nejaké inteligentné vyhľadávanie, transparentnosť tam chýba, zrozumiteľné dopravné prostriedky, zrozumiteľné hľadanie spojov informácií o dopravnom poriadku. A ja doteraz nechápem, ako je možné, že v 21. storočí sa nedá platiť kartou v mestskej hromadnej doprave. Toto už pred 15 rokmi som zažil v Ostrave ako mladý študent a my tu ešte akože ľudia nadávajú na to, že ako musia si virtualizovať nejakú kartu a chodiť fyzicky niekde do stánku, no proste katastrofa. Kopec peňazí, 100 000 sme dali ako mesto za plán udržateľnej mobility. Robila to Žilinská univerzita a robili aj prieskum, ako Jana Vašičková, ale robili na vzorke 1000 respondentov a predstavte si, že tie výsledky boli veľmi podobné, čo robila Jana Vašičková v roku 2018 alebo 2019. Čo tam bolo možno také jedinečné je, že hovorí plán, že veľmi pomaly nám chodí tá MHDčka. Priemerná rýchlosť iba 20 km za hodinu. Je to aj kvôli tomu, že nemáme ten preferovaný systém MHD, je to kvôli našej infraštruktúre. Nedostatočná kapacita neriadených križovatiek. Sú tam spomenuté Tajovská námestie Ludvíka Svobodu, Tajovská odbočka na R1. To sú momentálne križovatky, ktoré sú riešené nejako vzhľadom k rekonštrukcii nemocnice. Takže možno sa to bude po nejakom čase dať vyhodnotiť, že či to je úspešné, tieto opatrenia. Ale myslím, že to je krok dobrým smerom a je to v súlade s plánom udržateľnej mobility. Bezbariérovosť je tiež veľká záležitosť. Ten vozový park nie je prispôsobený pre bezbariérových ľudí a je to jedna z tých problémov, ktoré sú pred nami. Ja tu nemusíme nič nové vymýšľať. Okrem plánu udržateľnej mobility máme plán dopravnej obslužnosti, ktorý dáva presné, exaktné nejaké návody, akým spôsobom by sa mohla transformovať tá verejná doprava v našom meste. Čo tam navrhuje, že napríklad skrátený intervalov, aby bolo každých 20 minút aspoň niektoré spoje v tej špičke, aby to bolo nevyhnutnosťou. Navrhuje sa tam optimalizácia liniek. Naozaj dáva presné dimenzie, aké asi autobusy, aký vozový park by sa mal nakupovať, pretože máme nejaké záväzky z Európskej únie. Presne tam dáva nejaké odporúčania na deberaizačné opatrenia a tak ďalej. Možno to nie je nejaká revolúcia, možno to nie je dostatočne ambiciózne, tento plán dopravnej obslužnosti, ale je tu nejaké nasmerovanie, ktorým by sme mohli ísť. No ale čo zmeniť a ako to zmeniť? Celá tá situácia dnešná, ako máme vo verejnej doprave, je podmienená našim vzťahom s dopravcom. A ako máme vytvorený zmluvný vzťah a ako tento zmluvný vzťah sa naplňa. A od tohto sa vlastne odvíja ten súčasný stav. Práve sme v 5. roku, kedy už plynie zmluva s dopravcom. S dopravcami sa uzatvárajú zmluvy na 10 rokov, ktorý možno neviete, je to na 10 rokov. A teraz sme v 5. roku a prichádza čas, kedy by sme sa mali pripraviť na ďalšie verejné obstarávanie a mali by sme si presne zadefinovať, čo chceme do budúcnosti a či chceme, aby to bolo podľa toho plánu dopravnej obslužnosti alebo ako chceme konkrétnu predstavu. A pre mňa ako pre manažéra, ako pre ekonóma je možno dôležité, aby sme si vedeli zmluvne nastaviť aj nejakú evaluáciu, nejaké hodnotenie, controlling týchto zmluv a týchto výkonov dopravcov. Pretože dnes nám to pokulháva a pokulháva nám to aj preto, lebo nemáme človeka, nemáme žiadny odbor na mestskom úrade, ktorý by to vedel vyhodnocovať a evaluovať. Čiže jedno z jedných opatrení je, že podľa mňa krajské mesto by potrebovalo mať dedikovaného človeka výhradne na dopravu a na manažment dopravy v našom meste. Bez tohto sa podľa mňa nepohneme. Dôležitá je spolupráca s integrovaným dopravným systémom Banskobystrického samosprávneho kraja pri vytváraní jednej tarify. Tá integrácia pokračuje, je veľmi dôležitá, akým spôsobom sa to spraví. Veľmi dôležité pre mňa je podľa mňa aj tá komunikácia, ako vyzerá web, ako sa komunikuje s verejnosťou. To je jedna z tých najväčších podľa mňa úskalí. Ten dopravca je naozaj nezrozumiteľný. Ľudia majú problém sa dohľadať základných informácií, aby to bolo naozaj pre 21. storočie. No možno na záver
sa zamyslieť nad tým, že či nie je cesta vytvoriť možno vlastný dopravný podnik, pretože v súčasnosti dopravný podnik je vlastnený majetkovo, je ovládaný súkromnou spoločnosťou a my nemáme dostatočný manažerský dohľad nad týmto dopravcom. Takže, ak chceme, aby sa nám tu dýchalo lepšie, žilo lepšie, a aby sme tu ostali žiť a aby ľudia sem chodili, tak potrebujeme niečo robiť a naozaj ten čas beží veľmi rýchlo a potrebujeme konať a potrebujeme všetkých vás, aby ste sa zapojili. Ďakujem vám za pozornosť a pekný večer. Zdravím vás. Moje meno je Juraj Endrišák. Možno ma už niektorí teda poznáte. Ja som takisto rodený Banskobystričan. Už tu žiaľ niekoľko rokov nežijem v Banskej Bystrici. Momentálne pôsobím v Bratislave. Pôsobím v dopravnom podniku Bratislava, kde zastrešujem v podstate nejaké činnosti ohľadom dátových analýz, optimalizácií verejnej dopravy spolu s kolegami. Riešime ekonomiku prevádzky, legislatívu a ostatné činnosti, ktoré sú nevyhnutné pre zabezpečenie dopravnej obslužnosti mesta Bratislava. Samozrejme ešte popri tom občas, keď vyjde čas, tak sa venujem aj nejakým optimalizáciám v rámci Slovenska pre iné samosprávy, takže pomerne už mám aj zbehané Slovensko aj po tejto stránke. Čo by som asi povedal na začiatok, že doprava, to sú tie tepny v meste. Hej? Že ak nežije doprava v meste, nežijú tieto tepny, tak v podstate sa stáva presne to, čo hovoril aj Tomáš a takisto aj Diana, že mesto začína vymierať. To sú tie synergické efekty. Doprava má v podstate slúžiť na nejakom rovnoprávnom princípe, čiže mala by byť prístupná pre všetkých. Ak doprava správne nefunguje, tak v zásade nie každý môže teda mať vlastniť auto, nie každý ho môže používať, sú medzi nami deti, sú medzi nami seniori, čiže toto je ako keby tá kľúčová časť mesta, ktorá by mala určite fungovať za každých okolností. Poviem na začiatok, možno mám to tak rozdelené do 3 blokov. Ten prvý blok je hlavne o dátach. Takto vyzerali dáta, keď sme to začínali v dopravnom podniku mesta Banská Bystrica. To som zabudol spomenúť. Ja som rozbiehal aj dopravný podnik mesta Banská Bystrica, ešte keď bol mestský, 100% mestský. A toto bola taká tá prvotná dátová analytika, ktorú sme začínali. Bolo to úplne na kolene a je to tak aj vidieť. Kedy sme sa reálne začali zaoberať tým, že ako má vyzerať plánovanie dopravy v meste a nejaké vyhodnocovanie, evaluácia, že akým spôsobom sa má doprava vyvíjať. Dnes v Bratislave sme už trošku ďalej, sú to možno trošku pokročilejšie nástroje. Vyhodnocujeme si obsadenosť, vývoj počtu cestujúcich v rámci mestskej hromadnej dopravy. Tu napríklad na obrázku vidíte priebeh počtu cestujúcich za posledné roky, vidíte pekne aj covidové obdobie, vidíte obdobie aj súčasné do roku 2025 aktuálne. Čo takisto robíme, vyhodnocujeme si nejaké počty cestujúcich v rámci dňa, tam pekne vidíte napríklad, ako sa správa doprava v rámci špičky, sedla a potom vo večerných hodinách napríklad. Vyhodnocujeme si, dokážeme si pozrieť a vyhodnocovať napríklad počty cestujúcich v jednotlivých linkách alebo v jednotlivých spojoch, aby sme dokázali správne reagovať a prípadne posilňovať dopravu alebo hľadať iné optimalizácie, akým spôsobom sa ekonomicky postaviť k tej prevádzke, ktorá sa zabezpečuje. Takto to dokonca vyzerá, keď ideme úplne že do mikrodetailu, vieme si pozrieť dokonca, že aký je priebeh počtu cestujúcich na danom spoji v rámci konkrétneho dňa, že či napríklad nedochádza k tomu, že nepoberáme po zastávkach cestujúcich. Toto je zrovna taký ten prípad, že už sme skoro na 100% kapacity vozidla. Takže toto asi tak na začiatok. Samozrejme tých štatistických výstupov, ktoré spracúvame v dopravnom podniku, je obrovské množstvo.
Ja prejdem možno do takej ďalšej tej oblasti. Tieto štatistické údaje, tieto analýzy potom pretavujeme do nejakej plánovania a tvorby sieti. Nejakou zmenou si už prešla napríklad aj Trnava, takže tam už majú s tým skúsenosti. Ja poviem možno také tie základné poučky. Toto je z príručky HyTrans, ktorá sa pozerá na plánovanie sietí v rámci mestských aglomerácií. Existujú v zásade nejaké dva prístupy. Jeden ten prístup je linky od všadiaľ všade a ten druhý prístup je riešenie dopravnej obslužnosti v meste prostredníctvom nejakých nosných liniek, ktoré sa pretínajú a premávajú pomerne často. Asi takto nejako to vyzerá, keď si to rozmeníme na drobné a skúsime to hodiť do nejakého časového ciferníka. Ak máte po tej ľavej strane, to vidíte, ak máte linky od všadiaľ všade, tak je ich veľa a každá jazdí málo často. Hej. To je ako keby taká základná nevýhoda tohto systému. Zároveň ťažko sa takéto linky vzájomne koordinujú. A preto vznikajú presne tie situácie, čo spomínal aj Dávid, že idú tri linky za sebou súčasne a potom ďalšiu polhodinu nejde nič napríklad. Ten druhý princíp, ktorý sa presadzuje v moderných mestských dopravách, je práve ten na pravom obrázku. To znamená, máte nosné linky, ktoré jazdia, v podstate odjazdia ten istý dopravný výkon, úplne ten istý dopravný výkon, ale v zásade poskytujú opticky ďaleko väčšiu ponuku spojov. Že napríklad na tom ľavom obrázku ste mali, že každá linka premáva možno raz za pol hodinu, ale na tom pravom obrázku vidíte, že ide každých 10 minút. A pretínajú sa niekde v nejakom uzle a prestupujete na inú 10-minútovú linku. Takže toto sú ako keby tie základné princípy, ktoré sa udomácňujú v tých moderných verejných dopravách v rámci Slovenska, v rámci Európy by som tak povedal skôr. Toto je príklad priamo z Bratislavy. Hore vidíte sieť električkovej dopravy z roku 2011, keď každú tú vetvu, každú tú radiálu obsluhovalo niekoľko liniek a pritom každá končila v nejakej inej vetve siete. Od roku 2019, tuším, už sa praktizuje v Bratislave jednolinkový variant, kedy každú tú vetvu vlastne obsluhuje jedna linka. Rozdiel medzi tými dvoma variantmi, respektíve týmito dvoma prístupmi je ten, že v tom roku 2011 ste mali 5 alebo 6 liniek v každej vetve, každá jazdila v intervale 12 až 20 minút, čiže keď ste zmeškali spoj, ten svoj správny spoj, svoju linku, tak ste čakali možno 20 minút na ten ďalší. Kdežto v tomto variante jednolinkovom jazdia električky každých 2,5 až 4 minúty. A je vám to v zásade úplne jedno, proste sadnete na prvé, čo príde, a prestupujete niekde v centre na inú linku, ktorá jazdí v podobnom intervale. Takže toto sú ako keby tie základné prístupy, ktoré sa udomácňujú už aj v Bratislave. Samozrejme robíme aj nejaké také tie menšie optimalizácie, kedy sa snažíme si sledovať aj nejakú ekonomiku prevádzky. Toto je príklad, ešte to samozrejme tak nie je, ale máme napríklad príklady z obsluhy v okolí podunajských Biskupíc a Vlčieho hrdla, kedy máme napríklad dneska dve linky, ktoré obsluhujú separátne dva prepravné vzťahy a teraz ako keby len sa snažím priniesť nejaký príklad z toho, že akým spôsobom sa snažíme aj my hospodárne nakladať s verejnými zdrojmi objednávateľa, ktorým je v tomto prípade hlavné mesto, a hľadáme nejaké riešenie, akým spôsobom takéto málo výkonné linky, ktoré sú niekde úplne že na konci sveta, nazvem to tak, ako ich viacej zefektívniť. A jedným z tých prístupov je napríklad, že našli sme takú optimalizáciu, kde sa nám podarilo ušetriť jedno vozidlo a jedného vodiča. Ono to znie možno takto smiešne, ale rádovo jedno vozidlo môže stať aj 250 000, aj 300 000 eur, hej, v takomto prípade. Takže tie prístupy sú naozaj pomerne žiadané aj zo strany objednávateľa. Samozrejme, čo sa dosiahne, že doplníme nejaké nové prepravné vzťahy. Čo je ale dôležité povedať, každou takouto optimalizáciou sa snažíme nepoškodiť cestujúceho a ponúknuť mu v zásade to isté, čo má, prípadne ešte viac. A toto je jeden z tých príkladov napríklad. Takže, čo by som ešte povedal možno o našich aktivitách. 2-krát ročne v dopravnom podniku robíme optimalizáciu alebo vyhodnotenie siete MHD, hľadáme tie najmenej výkonné linky,
hľadáme tie najefektívnejšie linky, hľadáme možnosti, že kde by sme sa mohli možno zaoberať s nejakou efektivitou prevádzky a zase naopak, kde máme naozaj už kapacitné problémy. Hej. Čiže snažíme sa nejak prúžne reagovať na to, čo sa v tom dynamickom priestore mesta reálne deje. Prejdem možno do Banskej Bystrice, aby som to tak prepojil, keďže som tiež jedným z vás. Možno taký príklad možnej optimalizácie Banskej Bystrici, už som to riešil aj na iných fórach, je napríklad linka 28, mnohí to asi poznáte, prepája veľké sídlisko Sásova, Tatranskú ulicu, prepája s centrom mesta, ale prepája cez riedko osídlené oblasti Banskej Bystrice, Banoš, Partizánska cesta, kde v zásade nikto nebýva. A teraz možno je otázka, že či takéto spojenie je efektívne a či dáva úplne zmysel. A jedna z tých možností, ktorá sa naskytá, je napríklad presmerovanie tejto linky cez Rudlovskú cestu, kde naozaj Rudlovská cesta je miesto, kde v podstate žijú ľudia v dolnej časti Sásovej, nazvem to tak, a môžeme poskytnúť ako keby väčšiu kapacitu v tejto lokalite. Ešte k tomu by som možno dodal, že má to ešte ďalší pozitívny efekt. Takáto linka dokáže ešte ušetriť dokonca aj na svojich výkonoch, keďže ten pôvodný výkon, ak vidíte, bol skoro 15,5 km na jedno kolo v rámci tej linky a nový výkon by predstavoval nejakých 11,7 km na každom kole. Teraz to znie tak akože banálne, ale reálne sa bavíme o tom, že do roka sú to 10 000 kilometrov, ktoré sa takto odjazdia a relatívne dá sa povedať, že keďže nemáme dáta, tak môžeme len tak odhadovať, že asi zbytočne. Hej. Tým nehovorím, že poďme šetriť na mestskej doprave, ale poďme alokovať tieto výkony niekam, kde ich zase viacej treba. Takže toto je ako keby jeden z tých prístupov. A ešte sa pozriem na infraštruktúrne opatrenia a tým aj skončím. V Bratislave pomerne veľa energie venujeme aj infraštruktúrnym opatreniam. Jedným z nich sú napríklad vyhradené jazdné pruhy. Toto je vyhradený jazdný pruh zrovna z roku 2024 medzi Záhorskou Bystricou a Lamačom. Tento sa podarilo zrealizovať pomerne rýchlo, takže to sme naň celkom akože pyšní, ale je to samozrejme v spolupráci s magistrátom mesta Bratislava. Potom možno taký iný príklad riešenia infraštruktúry verejnej dopravy, to zase súvisí s tým, čo spomínal možno aj Tomáš. Keďže žijeme v meste, tak všetci sa vzájomne ovplyvňujeme a ovplyvňujeme sa v tom verejnom priestore aj takými miestami, ako sú obratiska alebo zastávky, kde mestská hromadná doprava obsluhuje jednotlivé lokality. Toto je príklad obratiska na Kolibe, ak to niektorí poznáte. Toto je súčasný stav, ktorý je taký nedbalý, nazvem to tak. Je problematický z hľadiska toho, že vozidlá stoja zalomené v tom oblúku obratiska, cestujúci skrátka vystupujú do vozovky a je to tam celé také trošku chaotické. Tie príklady sú také, že spolu s mestom v rámci projektu Mesto pre deti sa pripravuje nejaká zmena toho územia a toto bol ako keby nejaký prvotný návrh, ku ktorému zase dopravný podnik pripravil protinávrh, ktorý zabezpečí nejakú lepšiu dopravnú obsluhu a lepšie obsluženie cestujúcich v tej lokalite. Nehovorím, že takto to bude vyzerať, hej, to len akože ilustračne dávam teraz. Čiže toto sú presne tie veci, že skúšame sa spájať aj v rámci tých rozhodovacích procesov, v rámci samosprávy a hľadať tie najoptimálnejšie riešenia skrz viacero sektorov, čiže či už je to ten verejný priestor, alebo mestská doprava, pešia infraštruktúra, alebo iné prvky v meste. A možno zase premostím do Banskej Bystrice, úplne také, že jednoduché opatrenie, ktoré sme tiež navrhovali v súvislosti s Rooseveltovou nemocnicou. Tu sme navrhovali napríklad, že obsluhu autobusovej stanice pre linky, ktoré prichádzajú zo Sásovej a mieria smerom na železničnú stanicu, aby využili možno ten pripájací jazdný pruh od Smrečiny ako zastávku pre mestskú hromadnú dopravu, čím by pomohli vlastne cestujúcim skrátiť časť cesty na autobusovú stanicu, ak potrebujú prestúpiť na nejakú diaľkovú linku napríklad, alebo prímestskú linku. A zároveň ušetril by sa obrovský výkon
jazdenia po autobusovej stanici, ktorá nie je úplne že optimálne dimenzovaná z hľadiska svojej konfigurácie a najazdí sa na nej približne 15 000 kilometrov do roka, čo je obrovitánske číslo na Banskú Bystricu. Takže toto sú len také letmé príklady, ktoré by sa dali v Banskej Bystrici realizovať a to je všetko. Tak, ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť.